Vítam vás pri našom ďalšom videu. Ste svedkami tých pohodových chvíľ v redakcii Garáž TV, kedy sa ideme len tak povoziť. Samozrejme, na tomto trojkovom bavoráku jazdíme aj bežne a preto pribudlo za krátky čas 5000 km a môžeme sumarizovať, ako sú na tom pneumatiky, ktoré tu máme. Premium Contact 6, novinka, ktorú testujeme. A zároveň sú to chvíle, kedy sa nivelizujem. Pripomínam si, na čom som jazdil pred tými možno 7 rokmi, vlastne aká bola technika vtedy, a až keď človek takto občas sadne do staršieho auta, tak si uvedomí, že predsa sa to mení. Všetko je inak. Tu si viem vychutnať tú takú čírosť auta, radový 6-valec, to, čo už pomaličky nám odchádza preč. Zároveň je to auto, ktoré je hlučnejšie oproti tým dnešným. Nemá za volantom toľko technológií. Milujem ho a milujem aj tie dnešné autá. A najvyšší čas porovnať pneumatiky, tie, ktoré tu máme, s tými starými. Jasné, ako to už býva, tie nové pneumatiky sú vždy lepšie. Tichšie, jednoducho lepšie. To hneď cítite. A čo je moje také najvážnejšie pozorovanie za tých prvých 5000 km? Komfortná guma drží naozaj ako športová, ale nie je hlučná ako športová. Ale najväčší rozdiel je na mokre. Tamto drží oveľa lepšie než predtým. Mali sme tu športové plášte a tie tak zrazu odleteli, šklbli. A teraz, keď vonku posoplí, keď je ten taký jemný dáždik, keď je asfalt šmiklavý, aj kruhové objazdy a vyjdeme s touto troječkou, že chceme jej trošku poštekli zadok, no nie a nie sa urvať. Skôr to niekedy ide po predku a z toho mám také drobné nervy. Je to tým, že tie premiumky držia aj na vode úplne úžasne a to je, myslím si, asi taký najväčší rozdiel. No a teraz sa poďme pozrieť na meranie, ako je na tom opotrebenie, pretože to je tiež kľúčový faktor, koľko nám to vydrží. No už pri takejto jazde neviem. Takže teď budeme měřit pravou přední pneumatiku. Začneme opět vnitřní dezenovou drážkou, která má hodnotu 7,1 mm. Další drážka je 7,0 mm, 7,0 a 7,0. Dobře, takže dostáváme se na pravou zadní pneumatiku. Vy jste říkal, že to je zadokolka, takže tady by se dal čekat o něco větší úbytek té toho dezénu, takže proměříme a vyhodnotíme z následného měření. První hodnota je 6,4 mm. Ano. Druhá 6,5. Ano. Třetí 6,7. Ano. A čtvrtá 6,5. 6,5. To znamená, pneumatika je opět rovnoměrně opotřebená, nicméně ten úbytek je tam o něco vyšší než u té nehnané nápravy a je to zhruba ten 1 mm. Máme za sebou meranie. Čo jsme teda zjistili, jak to můžeme jednou vetou zhodnotit? Na první pohled po 5000 to vypadá pozitivně. Celkově z hlediska opotřebení máme 0,5 mm úbytek na přední ose a 1 mm úbytek na hnané zadní nápravě. Pneumatiky se sjíždí pravidelně, takže svým způsobem můžeme pokračovat dál bez nějakých úprav testů. Tak jste to počuli, jako jsme dopadli. Predsa len ten zadok obdierame trošku viac, tak áno, je to poháňaná zadná náprava, tak to občas rád podradím, pomôžem brzdám. Občas si ten zadok predsa len zatancuje. A je to dôkaz, že toto bola generácia aut, ktoré mali úžasne rozloženú hmotnosť. To znamená, koľko na predok, toľko na zadok, že ani na pneumatikách vpredu ten 6-valec necítite.
skôr na tých zadných, keď hops, trošku mu tak pošteklím zadok. Možno je to aj tým, že predsa kedy tedy nám to ESP ako teraz zabliká a zadok sa chce hrať. No, uvidíme, aký bude ďalších 5000 km. Napíšte nám, čo by ste o týchto pneumatikách chceli vedieť. A zatiaľ, čauko.